Milí študenti, opäť vás všetkých s láskou pozdravujem. Verím, že sa máte dobre. Chcem vám ponúknuť ďalšiu prednášku. Mám nádej, že tie predchádzajúce videoprednášky vás trocha oslovili. Nemôžeme byť osobne spolu a tak aspoň takouto formou. Takým virtuálnym dialogom uvažujeme v rámci nášho predmetu sústredenie zo spirituality o spirituálite krásy. A uvedomujeme si, že krása to nie je čosi abstraktné, ale to čosi konkrétne, to je náš život. Všetko to, čo zažívame, čo prežívame, dá sa prežiť rozličným spôsobom. Buď danú vec, zaangažujeme za danú vec a snažíme sa náš život žiť naplno, žiť pre isté hodnoty, má túžbu prežiť čo najkrajšie svoj život, alebo sme k tomu nášmu životu ľahostajní, na všetko iba šomreme, vždy hľadáme iba viníka, všetko je zlé, s ničím nie sme spokojní. Náš život je pre nás výzvou, každá chvíľa, aj táto pandémia, a je len na nás, nakoľko my sa budeme snažiť život svoj žiť krásne, aké hodnoty si zvolíme. Pán Boh urobil všetko preto, aby sme mohli žiť plnohodnotný život. Je teraz už len na nás. Máte možnosť študovať, vzdelávať sa, aby ste čo najkrajšie prežili svoj život. Teraz však skôr, než vstúpime do tohto uvažovania, opäť sa môžeme pomodliť krátku modlitbu. Opäť môžeme začať modlitbou Oče náš, zdravá sláva Otcu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je plod života Tvojho Ježiš, Sveta Mária, Matka Božia. Pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bože, Ty, ktorý si krásny a do našich srdcí vložil túžbu po kráse, pomôž nám rozlíšiť, čo od nás očakávaš v našom živote, naše povolanie. Pomôž nám, aby sme túži iba po tých ozajstných, hodnotných veciach, ktoré v sebe skrývajú ozajstnú krásu. Pomôž nám rozlišiť ozajstnú krásu od falošnej krásy. Pomôž nám naplno žiť náš život a raz nás nám pomôž prísť do večného života. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pred svoj počítač som postavil tento obraz. Je to vlastne vyobrazenie Košickej katedrály Svätej Alžbety, dom Svätej Alžbety. Tu som začínal svoju kňazskú cestu 1. júla v roku 1998 a táto katedrála sa spája s mojimi najkrajšími okamihmi môjho života, keď som tu bol vysvetený 19. júna v roku 1997 za diakona a 20. júna o rok neskôr v roku 1998 za kňaza. Tu som ležal na dláške, tu som povedal Bohu svoje áno. Stále sa sem rád vraciam do Košickej katedrály, ona je majestátna, je uchvatná. Pre mňa však je čosi o to vzácnejšia, že tu som prežil čosi prekrásne, z čoho stále žijem, začiatok svojho kňazstva. Tu som dostal aj požehnanie na cestu do svojho kňazského života. A tak táto katedrála pre mňa znamená krásu, Boží dotyk, Boží okamih. Tento obraz som kúpil od jedného pouličného maliara v Košiciach a veľmi si tento obraz vážim. Máte aj vy také nejaké miesto, kde ste prežili svoju krásu, hodnotnú krásu, plnohodnotnú krásu? Určite sa mnohí pripravujete na manželstvo a tak už teraz sa treba pripraviť na ten okamih, keď si poviete so svojou milovanou áno, keď prežijete prekrásny okamih, z ktorého budete žiť celý svoj život. Prípadne niekto z vás možno uvažuje o kňazstve, o zasvetenom živote. Je to rovnako hodnotná cesta. Treba rozlišovať to povolanie, ktoré nám Pán Boh dáva a byť odvážny a vykročiť.
Nuž možno v rámci tejto časti, tejto aktivity, skúste si zobrať papier a napíšte si na papier možno 5 takých vašich najkrajších okamihov doterajšej časti života. Skúste napísať 5 vašich doterajších najkrajších okamihov vášho života. Verím, že to nebude problém. Teraz vám chcem prečítať z knižočky od Khalila Gibrana Prorok jeho uvažovanie o kráse. Ľudia orfalesky, buďte aj vy vo svojich rozkošiach ako kvety a včely. A básnik povedal, hovor nám o kráse. A on odvetil, kde budete hľadať krásu a ako ju nájdete, ak sama nebude vašou cestou, vašim spievodcom? A ako budete hovoriť o nej, ak sama nebude priatkou vašej reči? Zarmútení a urazení vravia, krása je láskavá a nežná, ako mladá matka, čo chodí medzi nami, spolu zahambená za svoju krásu. A vášnivci hovoria, nie, krása je mocná a hrozná, ako búrka otriasa zemou pod nohami a oblohou nad našimi hlavami. Unavení a znudení vravia, krása je nežný šepot, čo znie v našej duši. Jej hlas sa odáva nášmu tichu ako malé svetielko, čo sa chveje od strachu pred tieňom. Neposledníci však hovoria, počuli sme ako vyskala v horách a do jej kriku sa miešal dupot kopyt, trepot krídel a reu levou. A noční hlásnici hovoria, krása prichádza s rannou zorou od východu. A naplúdne robotníci a pocestní vravia, videli sme ju, ako sa nakláňa z okien zapadajúce slnka. Tí, čo ich zavial sneh v zime, hovoria, príde z jarou, pricupíta po horách. A ženci v letnej páľave povedia, videli sme ju, ako tancová s padajúcim lístím jesene a v jej vlasoch sme zazvali vločky snehu. Všetko toto ste povedali o kráse. V skutočnosti ste však nehovorili o nej, ale o svojich nesplnených potrebách. A krása nie je potreba, ale extáza. Nie sú to smrtné ústa ani načiahnutá prázdna ruka. Krása je plánúce srdce a osvietená duša. Nie je to obraz, ktorým by ste sa mohli kochať, ani pieseň, ktorej by ste načúvali, ale obraz, ktorý vidíte iba svojim vnútornými očami a pieseň, ktorú počujete iba svojim vnútorným sluchom. Nie je to miazga pod vráskavou kôrou, ani krídlo s pazúrmi. Je to väčšine rozkvitnutá záhrada s zástupom anielov nad ňou. Ľudia orfalesky, krása je život, keď si život odkrie svoju svetú tvár. Ale vy ste predsa život a vy ste aj jeho závoj. Krása je večnosť hľadiaca na svoj obraz v zrkadle. Ale vy ste večnosť a vy ste aj zrkadlo. Toľko Khalil Gibran v knihe Prorok o kráse. Krása je život. Ako sa učiť kráse. Chcem vám teraz predstaviť knihy, ktoré vám môžu napomôcť v spoznávaní ozajstnej krásy. A tak povedzme, chcem vám predstaviť, už som aj čítal z pána Antona Laučeka, spisovateľa, jeho knižočky Iba tak. Vydali ich už 11 dielov. Nájdete ich aj v knižnici u nás na Katolíckej univerzite Iba tak. Anton Laučík krátkym humorným pohľadom robí reflexiu na dnešnú dobu. Nastavená zrkadlom. Sú to humorno smiešne poviedky, krátučké, ktoré však nás privádzajú k zamysleniu sa. Či kráčame po správnych cestách, či sa náš život uberá k tej ozajstnej kráse, alebo či to sú všetko len také kýče v našom živote. Chcem vám ponúknuť autora, ktorý zanedlho bude vymenovaný za kardinála, papežský kazateľ Raniero Cantalamessa. Stojí za to čítať jeho príhovory, keď sa prihovára pápežom a spoločenstvu
z Ríma, z Vatikánu, z rímskej kúrie. Toto sú povedzme knižočky od Raniela Cantalamessu. Tajomstvo Krista, tajomstvo jeho narodenia. Tajomstvo Krista, tajomstvo verejného účinkovania. Ďalej. Tajomstvo krstu, Duch Svätý v Ježišovom živote. My kážeme Krista ukrižovaného. Eucharistia. A mnohé iné knižočky. Jednoducho Raniero Cantalamessa môže nám ponúknuť zdravý pokrm pre náš život, ukázať krásu duchovného života, krásu Boha, krásu ľudského života, krásu modlitby, krásu Krista, krásu Eucharistie, krásu Božieho slova. Dávam do pozornosti Scotta Hanna. Je to vlastne konvertita, bývalý evanjelik, ktorý konvertoval. Bola to jeho dlhá cesta hľadania sa a napísal niekoľko vzácnych kníh. Toto je vlastne o svätej omši. Scott Hahn, ktorý má vynikajúce vzdelanie v oblasti svätého písma a Biblie. Tu na podklade knihy Zjavenie apoštola Jána Apokalypsy nám vysvetľuje tajomstvo svätej omše, tajomstvo baránkovej večere. Títo ľudia, ktorí sa našli, ktorí prešli dlhou cestou hľadania sa až zakotvili v katolíckej cirkvi, ako povedzme Scott Hahn, majú naozaj povedať, ukazujú na veci, ktoré my, ktorí sme sa narodili v katolíckej cirkvi a pre ktorých mnohé veci sú pre nás ako si samozrejme môžeme ľahko prehliadnuť. Prirodzene dávam do pozornosti svätého Jana Pavla II. Toto je vlastne apoštolský list Rúženec Panny Márie, ktorý vydal svätý otec Ján Pavol II. V roku 2002. Jeden z takých najdôležitejších dokumentov, kde nás pozýva k tomu, aby sme sa modlívali rúženec, túto kristologickú modlitbu, meditatívnu modlitbu, hlbokú modlitbu, ktorá nás pozýva, aby sme Márinými očami kontemplovali krásu Kristovej tváre a tým sami sa dopracovali k vlastnej kráse, osestnej kráse. Krása je konkrétna a dotýka sa aj rodiny, a tak toto je ďalší dokument od sv. Jána Pavla II. Pod názvom Rodinné spoločenstvo. Je to vlastne exhortácia, kde sv. Otec Ján Pavol II. Veľmi krásne hovorí o kráse rodiny, o úlohách rodiny, o povolaní rodiny. Mnohých z vás ste pozvaní do rodiny skrze sviatostné manželstvo. Chcete za to si to prečítať. A ak už hovorím o vzťahoch, o manželstve, tak môže vám pomôcť aj táto kniha od Waltera Trobisha Vzali sme sa. Je to vlastne evanjelický pastor, otec z piatich detí, ktorý na podklade svojho zážitku v Afrike nám tu chce vyrozprávať, čo je pre manželstvo kľúčové. No a potom stále je potrebné, aby sme my muži spoznali svoju mužskú spiritualitu, a tak Benediktín Anselm Grün nám ponúka knihu Bojovník a priateľ. Pohľad na biblické osobnosti, na charakterizuje tieto osobnosti a chce ukázať, čo by sme si mohli my z týchto osobností zobrať pre svoj život. A toto zase je čosi podobné, ale pohľad na hrdinky zo Starého zákona alebo z Nového zákona, Kráľovna a divoženka, opäť autor Anselm Grün a spoluautorka Linda Jarošová. Môže nám to pomôcť. Ak poznáme knihu 5 jazykov lásky od Gary Chapmana, čo je svetový bestseller, tak toto je ďalšia jeho kniha, To, keď sme vedeli pred svadbou. To, keď sme vedeli pred svadbou. Často si my sami urobíme množstvo problémov, vyrobíme svojich veľa problémov, len vďaka tomu, že mnohé veci sa nám neznáme a treba si tieto veci načítať, o nich komunikovať a tým môžeme predísť s mnohým problémom aj v manželstve. Takže To, keď sme vedeli pred svadbou. No a čo je veľmi dôležité, aby ste prečítali, toto už je taká odbornejšia publikácia, opäť je to bývalá evanička, konvertitka,
dnes katolička Gabriele Kubi, ktorá napísala túto knihu Globálna sexuálna revolúcia, kde odhaľuje zákernosť modernej ideológie rodovej rovnosti, kde pod rúškom pekných slov rodová rovnosť je obrovský útok na rodinu, na manželstvo, na deti, na ľudskú bytosť, kde sa vyslovene, sofistikovane špekuluje, ako rozvratiť ľudskú rodinu, manželstvo. Toto by ste si mali naozaj prečítať. Je to, aby ste boli naozaj v obraze Gabriele Kuby, Globálna sexuálna revolúcia. Nájdete to aj v našej knižnici na Katolíckej univerzite, ale treba to prečítať. Chcem vám ponúknuť ďalšie knihy. O chvíľočku už pôjdete do života, aby ste sa tak vedeli zorientovať, ako je to vlastne na tom našom Slovensku, čo s tým, tak vám dám do pozornosti knihu od Michala Zankovského Spovedal som Slovensko. Redemptorista, ktorý precestoval celé Slovensko, spovedník, kňaz, ktorý absolvuje ľudové misie, nielen na Slovensku, aj v zahraničí, má nám čo povedať. A potom je to arcibiskup Cyril Vasil, grécko-katolícky eparcha, ktorý má nám čo povedať. Veľmi triezvo sa pozerá na našu dnešnú dobu, veľmi pekne ho charakterizuje. Môže nám pomôcť pri zorientovaní sa do nášho života. Tým, že žijeme v Európe, tak môže nám pomôcť aj táto kniha od Jozefa Ratzingera, pápeža Benedikta XVI, emeritného pápeža Európa. Veľkou pomocou môžu byť pre vás ďalšie veľmi krásne osobnosti. Toto je Albert Schweitzer, humanista a lekár, ktorý obetoval svoj život tým, že odišiel do Afriky a tam pomáhal chudobným. Môže vás veľmi inšpirovať vo svojom živote. Postupne hľadajte svoje miesto. Krása života spočíva aj v stálosti, keď dokážeme nájsť svoje miesto a zotrvať v tom našom kráčaní, v tom, v čom sme sa rozhodli, keď sme urobili raz rozhodnutie, vytrvať v kráčaní, neodbočovať z cesty. Toto je vlastne knižočka Buď kde si na podklade zápiskov a múdrych slov púštnych otcov, veľmi populárne Štepán Smoleň nám ponúka zorientovať sa, možno zorientovať sa, hovorí o stálosti v našom živote. Dávam vám do pozornosti Gilberta K. Chestertona, jeho Ortodoxiu a iné diela, Luisa, známeho autora, povedzme, Narnie a iných mnohých kníh. Toto sú vlastne hovory. Dávam do pozornosti aj Tomáša Halíka, profesora z Čiech, z Prahy, nositeľa mnohých cien. Môže byť pre vás inšpiratívny. Prirodzene môže mať voči jeho pohľadom aj isté výhrady. To už patrí k nášmu životu. Preto je potrebné tak správne čítať, správne rozlišovať to, čo nám on ponúka, tento intelektuál, kňaz v jednej osobe. Avšak určite nás mnohom môže obohatiť. A mám tu ešte nejaké iné knižočky. Táto kniha pod názvom Odhalenie je to vlastne autor, ktorý nie je katolíkom, nie je kresťanom, avšak sám si uvedomil, koľko je klamstiev a koľko klamstiev sa spájalo s katolickou cirkvou počas celých stáročí, obviňovanie, zahmievanie. A tak on nestranne sa díva na mnohé tmavé obdobia v katolíckej cirkvi a vnáša do nich svetlo a ukazuje, že nie je to až celkom tak, ako sa to podáva tendenčne v mainstreame. A potom ešte
Ak chcem hovoriť o kráse, tak určite svätý Ján Pavol II. Krása kňazstva. Túto knihu vydala v roku 1996 pri príležitosti svojho 50. výročia kňazskej vysiacky. Veľmi krásne to hovorí o kráse kňazstva. No a Tereska Ježišková, ktorú stále ponúkam, hovorí o kráse pokory, skromnosti, o kráse života. Je ešte veľmi veľa kníh, ktoré by som rád ponúkol. Možno predsa ešte na záver Ján Pavol I, respektíve Albino Luciani, bol pápežom iba 33 dní. Napísal krásne knižočky, tu máme Verím, Ave Maria, Otče náš, usmievavý pápež, ktorý môže byť pre nás inšpiráciou. A v záver tejto prednášky chcem vám ponúknuť zo Svätého písma pár takých pekných textov. Chcel by som upriamiť pozornosť na knihu Pieseň piesni, kde na podklade krásy muža a ženu, ich muža a ženy, ich vzťahu, až priam takého erotického vzťahu, tu svetopisec ukazuje na krásu vzťah Boh a človek. Tak z knihy Piesne vám prečítam z 2. kapitoly tieto slova. Hlas môjho milého, hľa on prichádza, po horách skáče, po vrško hubká. Milý môj je vzťah srná, je ako jeleniča. Hlaveť už stojí pred našim múrom, okiencom hľadí, cez miešku sa díva. Môj milý začal a povedal mi, hor sa, priateľka moja, krása moja, a poď, lebo hľa, už je po zime, dáž prestal a pominul. Kvieťa sa kľuje po kraji, nadišiel spevú čas, hrbičky hurkutanie po našom krajezne. Na figie bronie už žiadne ovocie, roznáša vôňu vinič v rozkvete. Už hor sa, priateľka moja, krása moja, a poď, holubica moja rozsadnia skál, v úkryte na pralách, daj zrieť mi svoju tvár, daj počuť mi svoj hlas, veď sladký je tvoj hlas a prekrásna je tvoja tvár. Aká nežnosť je ukrytá do týchto slov ženich, ktorý je zaľúbený do svojej snúbenice, čistým, nevinným pohľadom kontempluje tvár svojej snúbenice. A k tomu pridám ešte aj tento ešte úryvok do 4. kapitoly. O kráse. Aká si krásna, priateľka moja, aká spanila. Tvoje oči sú sťa holubice za tvojim závojom. Tvoje vlasy ako stádo kôz, čo tu ostávali z gálskych hôr. Tvoje zuby ako stádo strižných oviec, čo vystupujú z kúpeľa. Každá z nich podvoje má jahniatok, a ani jedna nie je jalová. Tvoje pery sťa purpurový pásik a tvoje ústa plné pôvabu. Tvoje lica sťa by križálky, granátového jablka za tvojím závojom. Tvoj krk je sťa veža Dávidova, vybudovaná s obrannými múrikmi. Na tisíc štítov visí z nej, veľké to štíty junákov. Tvoje prsia sú ako dve srdňatá, srdne dvojčiatka, ktoré sa pasú medzi ľaliami. Až ochladí sa deň a nachýlia sa tvône, vidiem si na vrch mírhový a na kadidlový pahorček. Celá si krásna, priateľka moja, a škordy na tebe niec. Ospevuje krásu svojej snúbenice, svojej nevesty, a my tu môžeme vidieť aj za týmito slovami aj nevestu, Pánu Máriu, Božiu Matku. Celá je krásna. A toto bola piesne piesni, ktorú vám dávam do pozornosti. Potom určite stojí za to si prečítať knihu Siráchovcovho syna. Je plná múdrosti. Prečítam vám z nej hneď prvú kapitolu, kde bude neustále zaznievať počiatok múdrosti je bázeň pred Bohom. Múdrosť je vlastne cestou ku kráse. Počúvajte. Všetká múdrosť je od Pána Boha. Vždy bola u Neho a je pred vekmi. Morský piesok, kvapky dažďa, dni od veke, ktože vie spočítať? Výšku neba a šírku zeme a hlbokú priepasť, ktože vie zmerať? Božiu múdrosť, čo prechádza všetko, ktože vie prebádať? Prv ako to všetko bola stvorená múdrosť a múdra rozvaha je od veka.
Pramene múdrosti je slovo nebeského Boha a jej cesty sú večné zákony. Komuže bol odkrytý koreň múdrosti a kto pozná jej dôvtip? Komuže bola zjavená a oznámená znalosť múdrosti a jej mnohonásobné cesty, kto pochopil? Jeden je najvyšší stvoriteľ všemohúci, mocný a veľmi obávaný kráľ, ktorý sedí na svojom tróne a vládne. Je to Boh. On ju stvoril Duchom Svätým, on ju videl, spočítal a zmeral. Vylial ju na všetky svoje diela a na všetkých ľudí podľa svojho daru, lebo ju udeluje tým, ktorí ho milujú. Bázeň pred Pánom slúži na slavu a chválu, na veselosť a je korunou radosti. Bázeň pred Pánom plní srdce slasťou, dáva veselosť a radosť a dlhý život. Bohabojnému sa dobre povedie na konci, kde v svojej smrti dôjde požehnania. Najkrajšia múdrosť je milovať Boha. Všetci, ktorým sa dá vidieť, milujú už pri pohľade na ňu, keď poznajú jej velebné činy. Počiatok múdrosti je bázeň pred Pánom. Pred veriacich bola stvorená spolu s nimi už v materskom lone, spolu chodí s vyvolenými ženami a možno ju poznať pri verných a spravodlivých. Bázeň pred Pánom je nábožná veda. Zbožnosť ochráni a robí srdce spravodlivým, udeluje slasť a radosť. Dobre sa povedie bohabojnému v deň, keď sa pominie, dôjde požehnania. Plnosť múdrosti je báť sa Boha a plnosť nastáva z jej plodov. Všetok domu naplní plodmi a sklady naplní svojimi vzácnosťami. Koruna múdrosti je bázeň pred Pánom, dáva plný pokoj a výkvet zdravia. A videl ju i spočítal. No obidvoje sú Božím darom. Múdrosť udeluje vedo a múdry dôvtip a vyšuje slávu tých, ktorí sa jej držia. Koruna múdrosti je báť sa Pána a je konáre sa dlhý život. Už kniha Siráchovcov syna nám dá priam náuku, ako byť šťastným v živote, ako kráčať k ozajstnému šťastiu, k ozajstnej kráse, ako sa priam kochať ozajstnou krásou. Praví, že najkrajšia múdrosť je milovať Boha. Počiatok múdrosti je bázeň pred Bohom, pred Pánom. Nie strach, ale bázeň, mať úctu. Bázeň pred Pánom vedia aj bázeň voči človeku, k bázni voči kráse tohto sveta, aby sa krása nepošťapala. Už popremýšľajte nad piatimi najkrajšími chvíľami vášho života a zapíšte si na papier. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky na veky veku. Amen. Pene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.